Ahojte ľudia, ideme niečo vyrábať. Budeme potrebovať nožnice, papiere, vodu a nejaké farbivo. Ja použijem červenú. Ideme na to, takže najprv si zoberieme papier. To rozdelieme na takto dve časti. Jeden papier si zoberieme takto, aby to bolo rovné. Takto, na posteľ, než na posteľ, na stôl. Vyrovnáme a to robím na posteľ, neviem prečo. Vyrovnáme. Zoberieme tie nožničky. A ako máme ako máme túto stred, tam si malý kruh vystrihneme. Čo ja viem, tak ja vám ukážem najprv. Ja to najprv vystrihnem. Toto bude chvíľu trvať, tak musím zastaviť video. Takže no, už to máme vystrihnuté. Mňa sa to moc do toho stredu nepodarilo, ale takto si to tak nejako vystrihnete. Ten kruh, čo vám vyšiel, no to vyšlo tak asi takto. Takto, musíte mať taký kopček z neho. Viete? Ak nemáte, tak tú polovicu len takto pretočíme. Potom vlastne bude ten kopček. Ja to mám takto. Ten kopček. Teraz, ako toto máme, si zoberieme túto ďalšiu polku. A to isté s ňou urobíme, ale mne to bude zasa pol hodinu trvať, tak si to dáme, takto. Chajte, podal mi to. Takto. 3, 2, 1. A inak mňa až teraz napadlo, že ste to museli dávať na tie dve polky. Že ste to proste mohli s jednou servietkou vystrhnúť ten kruh, potom tie dve polky dať, aby vám vznikli na to na tej dve polky by vám vznikli tie diery, viete. Nerobte to ako ja, že to musíte strihať. Nedávajte to na polku, ale potom tam budete mať ten krúžok, tak to je tedy. Takže ideme. No ľudia, mám to. Ale z tohto nie taká pekná nevyšla. Ale nemusí byť rovnaká, nemusí byť ani krivá, ani rovná. Môže byť aj takáto. A budete potrebovať len túto. Alebo aj dve. Barčo. Budete ich musieť potrebovať. Ale ja som to tak blbo strihal, že to mi vzniklo. Takže no, musíte... Kde to nesedí. Budete musieť malinký vlas potom ostrihnúť. Tak toto máme. Áno. Tie šulance, čo tu máme, musíme dahodiť. Tento snecháme. Takže no, už to máme zahodené. A ešte sme dopovedať, tak budete potrebovať to farbivo, alebo barčo, aké použite. Ja budem používať fixky, že tam takto dám bodky, potom to dám bodky. A to vlastne to ako tak zmije. Alebo môžete používať farbivo, keď máte, to tam dáte, tak zašúkáte s tým papierom, že takže viete. Aby to bola malá guča na hádzanie. Tak, a potom to vy musíte vyrovnať. Ale musí to byť dokrkvané. Nemôže to byť rovné. Toto vám potom vysvetlím, že na čo to bude. A najlepšie bude tie dve uška mať. Tie dve uška. Teraz našiel na to, že jeden papier nemusíte potrebovať.
iba jednu polku. Ale túto si ja zahodím. A táto je taká krivá. Zahodíte si tú krivšiu. Takže no, tak sa to dáme. Ja si idem pripraviť. Pôjdem do inej miestnosti. Zoberiem si vodu. Našu vodu. Čakajte, to budem tým robiť. Zoberiem si ešte jedno uško si vystrihnem, lebo potrebujem dve. Prepačte, padol som z postele. Lebo som tak na kraji. Tak to si to tam. A vy si chceli vedieť, budeme robiť, viete čo? A teraz som dozvedela o tom, že budete potrebovať 3 tieto uška. Lebo toto bude jedno uško. Lebo my budeme robiť ako keby takú mačišku. Toto bude jedno uško. Jedno, ale už zafarbené. Druhé uško. Toto, ako je tá diera. Počkajte. To, ako je tá diera. Tu bude taký jazyček vyplazený. Takže 3. Takže dobre, takže výborne. O chvíľu sa vidíme. Takže no, už som tu a ešte som zabudol povedať. Budete potrebovať aj lepidlo. Lebo ako by ste tam tie uška primontovali. No. A to ten papier ešte nie je dokrkvaný. Pohráme sa. Tak nepohráme. Vydudu. Takže no. Otvoríme opatrne. Som to neroztrhlo. Aj s tou dierou. Kde? Tu je tá diera. Ja to neroztrhlo, ako vidíte. Ja to musím popraviť. Chvíľu tam nebudem. No, máme to. To položíme trochu ďalej. A najdôležitejšie budú tie uška. Doberete fixku. Doberete fixku. Tak. Toto bude nadlho. Tak čakajte. To som tu, no ako vidíte. Mne sa to uško nepodarilo. Nedávajte to do tej vody. Vôbec. Musím si vystrihnúť druhé. Trošku až nadvihnem, lebo to musím zahodiť do záchoda. Opa. To bol menší hluk. Zoberieme si vás. Tuto. Tak to urobíme toto, viete. Čo majú tie malé brúška, alebo čo to je to. Zase som za chvíľu tu. Hačo! No ľudia, keď to v žiadnom prípade to nedávajte do tej vody. Po druhýkrát to nerobte takto. Budete tam robiť len také bodky, aby sa vám ten papier neroztrhal. A po tretie, keď budete používať poska fixky, si musíte veľký pozor dávať na svoje ruky. A musíte to nechať uschnúť. Lebo u mňa to dopadlo takto. Prosím vás, buďte opatrnejší s tými fixkami. Budete robiť aj štectvom. Nie, to sa rozmoče. Musíte byť veľmi opatrní. Teraz idem si vystrihnúť ďalšie uška, lebo ja som to... Lebo jedno uško, ako som to... Lebo ja som tak nevedela, že musím dať bodky, a on to takto robil. Som roztrhol. A druhé sa mi zničilo, lebo som to dal do vody. Takže o 5, 4, 3, 2, 1 a už som tu. Uška. Mám vystrihnuté. Ale to budete musieť celé nafarbiť, lebo to bude ten jazyk. Ale aj to červenou.
Môžeš položiť akúkoľvek farbu. Ale jazyk musí byť červenou. Takže no, 3. Uvidíme sa o 3, 2, 1. No, ľudia, teraz to dopadlo ešte horšie. Jazyk sa nám suší. Aj uško, ale kúkne sa na moje prsty. To nepôjde tak ľahko dole. Aj. Vidíme sa o 3, 2, 1. Ahojte ľudia. To som tu. Máme takto prsty. Máme ich mydlové. Dobre, mám celý mobil od mydla. Ja musím tak trošku nejak posunúť, aby vás to neprkalo. Keď budem umývať ruky. Vyzerá to za to tak dobre. Ideme na to. Ježiš, Mária. A potom tú pedu máte červenú. Ja, to dobre vonia. Super. Kúknite sa, čo tam mi stalo. Postka mi tam spadla. Budem to asi utrieť. Či? Je utretá. Prepáčte. Ruky ako tak v poriadku. Mobil nie je v poriadku. Vydrhneme. Som trochu chumavý, lebo som soplavý, ale nie som chorý. Keď zastavím video, bude to omylom, lebo drhnem. Hotovo? Ja viem, som aniel. Dobre, no, konec randy. Nech som tu. Som tu. Ďalšie uško. Je. Tu. A ideme zase. 3, 2... Počkaj, nebudem už odpočítavať, tak to vám to prikryjem. Dobrú noc. Už som tu. No. Uško sa nám robí. Robí suši. Konečne som zistil... Ja nepotím. Uško sa... Musíme tu nechať usušiť. Potom budeme musieť zobrať. Potom budeme musieť prilepiť. Ale opatrne tiež. Takto tam bude. Nie takto. Také bodky. No a potom to nalepíme na tento tu krasavca. Potom si zoberieme černú fixku, dáme tam očká, fúziky a máme dokonalú mačku. Wow. Ale už viac nechcem robiť, lebo už natáčam dosť dlho, už sa mi ani nechce. No ideme lepiť, ale nejdeme lepiť, lebo sa nám to suší. O 3, 2, 1, alebo tentokrát. No to budem ukazovať. Zoberieme si uško. My za to mám krásne vysušené. Ja mám doničené lepidlo. Lepidlo. Tak trochu hore. To bereme. To je dosť, to sa nám asi nepodarí dovi. To sa nám nepodarí. No lepšie mydlo bude tekuté. Ede. Lepí to. Malý kúštik lepí, ale to musím celé. No, 1, 2, 3, 4. Mám na palci lepidlo. Dobre. Ale to stačí? Nie je papier. Au. Tu je papierik.
Doberieme tu časť, kde sme to lepili, tak to vás musím prikryť. Hello! Hello. Tu piť. Budete sa musieť modliť, aby vám to držalo. Nie to... Ako tak drží. Zoberieme si druhé, ale ja idem teraz na jazyk, počkej skontrolujem, či je to usušené. Jazyk už asi dostatočne je. Toto už skoro, myslím, že to dám trochu vyššie. Zoberieme tu poska. A... Robíme. Asi to niečo väčšie. Áno, tak toto nechám. Usušiť. Zoberieme puska. Puska nebudeme potrebovať. Idem ti pre čiernu. Som tu. Máme čiernu bosku. Položíme si ju. Stoj. Ideme zatiaľ. Skoro mi usušilo lepidlo, rýchlo to musíme nalepiť jazyk. Viete, ako to je najlepšie? Nie také bodky, ale si musíte z toho lepidla takú hrubú časť zobrať na prst a dať to tak do stredu, ako keby. Nie do stredu, lebo jazyk musí byť veľký. Tak na túto taký malý kraj, na kraj. Okay? Tak ukážeme ako. Jaj, musím si kvoknúť pri to. Toto biele je ono, tak, keby. A teraz, ja to budem musieť dofarzbovať, lebo kúknite, čo je z druhej strany. Nevadí. Vám sa to podarí určite lepšie. Tak. Dobre, idem tu. I môžem si zobrať tu poska. Nemusím, lebo nechám to tak. Ideme si urobiť tie oči. Ja takúto tenkú, hrubšiu nemám. Tak, jedno očko. Máte si to urobiť, ako vy chcete, roztomile. Ale mne sa to nedarí. Roztomile tak robím, len také obyčajné to robím. Obyčajné to robím, áno. Som tu. Musím sa urobiť fúziky. Ani sa by to nepodarilo. Jaj. Fúzik. Fúziky. Nechcú. No, ja mám zlé fúziky. Idem pre tú červenú. Už som tu, tak už máme ten chvostík. Tu ten jazyk. Druhé uško usušené.
Ja si zoberieme trošku. Čakajte, ja musím takto dať. Zatlačiť. No, trošku veľa mama. Jaja. Mne to uško roztrhlo. Mňa to ucho roztrhlo. Nevadí, bude roztrhnuté. Ja to nebudem robiť ho znova. Jaj. Rýchlo dole a rýchlo nalepiť. Aby som mal už pokoj. Dobre, finál! Kúknite. Počkaj, musím zavrieť lepidlo. To trochu veľa zobral. Aj. Spadlo mi lepidlo. Čakajte. Z toho záchoda asi niečo ide. Zoberieme si to. Nie sa zlevil prst. Zlevilo to prst. Spadni dole. Ja to musím pustiť na dole, lebo ja mám mokré ruky. Nechcem tu. Ľudia, máme to hotové. A nikdy nedám. Z toho toto. Jaj, čakajte. Zlaté. Tak čaute a vidíme sa pri inom videu.